No, pozrime sa. Druhýkrát som skončil tú tretiu sériu Zaklínača s tým, že sme hrali Quint. To je izba pre Ciri. A tu niekde je tá izba, kde máme tie karty za turnaj, trofej. No a ešte teraz ten správca, on je reálne, s ním sa dá zahrať. Bude hrať také karty, bude používať, ktoré mu poviete, i tak silný balíček, aj keď otázka je, či on je naozaj najlepší hráč, ale ako na tréning je to dobre, ale teraz si to dáme takto. Môžeme si pozrieť od Severnej ríše. Toto sú všetky karty, čo máme v zbierke. Toto je hrací balíček. Tak trebárs si dáme, čo som dal preč. A toto je zase hrací balíček, ktorý som si nechal za Severnú ríšu. Tu máme Alara, Princ, Stanley, Sigmund, Dijkstra. Pri nich sa pridali dve karty, takisto toho záhadného elfa. No a Skojatel. Tieto karty som vybral z balíčka, to počasie, zmenu počasia, no dá sa s tým taktizovať, ale ja si myslím, že sú to aj silnejšie karty. Keď máte lepší balíček na zabavenie, na taktiku. No a tu mám drone, jednu som vybral, tú skličskú búrku na tretú líniu. A čo som nechal v tom balíčku, je tu jedna vidno, tá húbka. No a to Gambito ani som veľmi nepoužíval, neviem, či je nejaký lepší hráč, ktorý by nám to ukázal, ale samozrejme sú lepší hráči v hre Zaklínač 3 ako je náš správca. Nad správcov nemám problém vyhrať a niektorí tí hráči alebo hráčky boli naozaj dobré, aj takú taktiku, alebo ja som mal zlú taktiku, možno by sa dalo povedať. No a tu je teraz Nilfgaard, čo som dal preč. A Severná ríša bude ďalšia, to sa potom tam vrátime, čiže sme to prešli naokolo, dobre. No a môžeme si dať aj jednu hru na rozlúčku so správcom. U ňoho sa dá nastaviť, ktorým balíčkom bude proti nám hrať. Oh, with great pleasure, sir. Ready? May the best man win. Do you wish to play against any particular faction, sir? No a aby to sme nevyberali umelo, dáme prekvap ma. Not really. You choose. No to je takéto, prekvap ma není nikdy rovnaké, to je také ako keby náhodné, ale uvidíme, čo dá teraz. A dal si zase Nilfgaard, ako minule, keď som hral s ním prvý raz. Pozrieme sa, čo máme v balíku, prvky v sade niečo vyhádžeme. A tu je najslabšia tá šestka, toto by sme tiež nechali. Teraz niečo by sme mali vyhodiť. Nehnevaj sa 300, ale možno vyhodíme teba. Veľmi síce nerád to robím s ťažkým srdcom, ale taktické stránky prispošleme už do tej vinice, nech čaká na Geralta. No a začneme to takto. Výborne. Keby nemal
zbieranie kariet. Ale má. A znamená, že ju aj stredným časom ju aj dá. Nevadí. Poďme takto. Teraz vyhrávame. Naťahuje protivník. 10. No, to by sme tu mohli teraz uplatniť. Jednu kartu menej, ale ešte bude vykladať. Teraz znova to vytiahol. Ak spravíme to takto hneď teraz. Nech vieme, čo nám príde. Môžeme ísť. Ešte nie. Máme tu takú slabšiu kartu. On sa veľmi neponáhľa. A skúsime to takto. Extra. Áno. Extra, poď naspäť. To máme o 2 karty viac. Teraz on si dorovnáva, ale zase máme o 2 viac. Vezmeme si to. Ešte ti pridáme, neboj sa. Vynechal ťah, on si myslí, že má dosť. Aha. Dobre. My potrebujeme 27 dať číslo. To dáme jednoducho. Dáme 8. Máme raz tak. Takže máme toto kolo vyhrané, máme kartu viac a jednu dostaneme. A teraz som prišiel dobre si naťahu. To divné, skôr by som čakal, že dá Skellige chcel vyhrať. Prekvapenie. Nilfgaard, im stačí si tá remíza, ale to neznamená, že s ním sa dá vyhrať stále. Vynechal? Zdáva to. Si vybrať, čo pridáme, a keď tu pridáme, to je, aj tak vyhráme. Povedzme to. Dáme to tak. Ja si myslím, že to celkom som dobre zahral.
congratulate you on your victory. Ja, myslím, že už sme hrali dosť. Takže lúčim sa s vami Maybe later. Got something I po need to do štvrtej right now. sérii, As čiže you wish, sir. Zaklinač Gwent. Thanks. Gotta get back Tak, to my jedine, business že vyjde now. ďalšia See you séria soon. Zaklinača. Tentokrát už naozaj dovidenia.